Ďakujem. Nebol som pripravený, ja by som bol pripravený veľmi, ma to prekvapilo, že po toľkých rokoch som zase prišiel na vyhodnotenie športovcov. Ste počuli, že pred 50 rokmi som mohol reakciou predložil som za najlepšieho športovca, ktorý som zvolen. Nehovorím to preto, aby som sa pochválil, ale hovorím to preto, aby som najmä tých mladších športovcov upozoril, že čas je neúprosný a treba využiť každú príležitosť na to, aby sme sa zlepšovali, alebo aby ste sa zlepšovali v tréningu, pretože bočky behnú. A myslím, že takým snom každého je dostať sa na tú najvyšší úroveň. Je to pekné vyhlásenie, okres zvolen Slovensko, a ešte krajšie je Európa, svet. A ešte veľmi pekné je potom vrátiť sa po tých 10., 20., 30. rokov a verím, že aj viacerí z vás sa znova vrátia ako legendy znova do Slovena. Prajem vám všetkým pri